Ahojte, je 13. marca, ja som na letisku Viedeň a idem sa pozrieť do Barcelony. Takže už v Španielsku, v Barcelone sme na Plaza de Española. Ja toto takto prerábajú kruhač. Tu sú také vežičky. Tamto je Arena Barcelona, toto je na mieste Española a tam je Národné múzeum. Takto si tu kupujeme lístky na metro a autobusy. Na 3 dní stojí 26 €. To sa ide takto do metra. Barcelonské metro, sme myslím, že niekde tu. Takéto ubytka sa dajú zohnať v Barcelone za celkom lacný peniaz. Takáto sprcha. Tu sa vlastne už bere. Ešte tu je obývačka a balkón. Toto je výhľad z našeho ubytka. Chystáme prekvapenie pre ďalších dvoch kamošov, ktorí prídu. Kamoška má narodeniny a toto bude pre ňu prekvapko. Vôbec nás to neočakáva. A takto tu potichučky budeme všetci čakať. Všetko najlepšie! Ahoj, Viktoria! Vítaj! Medzi časom sa nám trošku zotmelo a nočná Barcelona vyzerá asi tak. Stále toto žije. A tu už máme Sagrada de Familia v plnej nočnej kráse. Pekné. Takto hraje Sagrada Familia. Dobré ránko, je tu krásny nový deň, škoda, že trošku upršaný. Barcelona zatiaľ prázdna, naše ubytovanie je, myslím, že toto okno. Ale teraz ideme na raňajky a to do takéto kaviarničky. Dám si tam dačo zdravé. Takže dávam si to takúto avokadovo-pistaciovú žemličku. Vyzerá tak donut. Aj s kličkou, je to takáto malá sympatická kaviarnička. Keďže v Barcelone je počasie, aké je, našiel som si indoorovú aktivitu. A to je tento Cannabis v Barcelone. Je to tento víkend. Tak uvidíme, čo to tam bude. Mala by tam byť hudba, mala by tam byť jedla. Uvidíme. Lístok stal 25 €, tak snáď aspoň hudobný program tam bude dobrý. A po asi 50 minútach v rade som sa konečne dostal dovnútra. Sú tu nejaké šopiky, som dostal nejaké noviny, samolepky. Je tu jedlo.
zase metrom, vlakom naspäť do centra. Tu máme aj partu. Nejaký skatepark, aby sa chceli sa poriadne grafitáci. Ako teraz konečne vidím tú lanovku, ktorá ide hore na výhľad, ale zajtra má byť krajšie počasie, tak pôjdem sa tam pozrieť zajtra. To sú nejaké staré hradby barcelonské. Tu je vlastne mapa, kde všade sa nachádzali. Aha, smetiari španielsky. Barcelona prístav. Pekné jachtičky. Dobré ránko, máme tu ďalší deň, myslím, že tretí v poradí. Dobrá správa je, že prestalo pršať a už vidíme aj modrú oblohu, takže dnes by mohlo svietiť aj slnko. Idem si dať teraz zatiaľ nejaké raňajky. Partia bola v noci na party, prišli domov pred chvíľočkou, takže vyzerá to tak, že dnes mám celý deň sám pre seba. Vystúpil som na námestie Española, kde je taký veľký kruhový objazd, toto tam je aréna. Tu sú tie veže a za nimi je Národné múzeum, idem sa tam asi pozrieť. Sobota, není to až tak veľa ľudí. O tomto tam hovorím, jak o múzeu. Malo by to byť Španielské národné múzeum. Pôjdem sa tam dneska asi pozrieť. Asi určite, ale idem sa ešte predtým nájsť. Aj tam hore by som sa chcel ísť pozrieť, ale uvidím, či to budem stíhať. Jedno mi to zatiaľ nevychádza, street food ešte zatvorený. To muzejko tam a musím sa vrátiť. Bol trošku problém zohnať raňajky, ale nakoniec sa mi to podarilo v takejto kaviarničke. Toto je Fontana Magica de Montjuïc, ale bohužiaľ teraz nefunguje zjavne. A je tam nejaký maratón alebo také niečo, idem sa tam pozrieť. Akurát sa to odštartovalo, všetci sa ďalej utekajú preč. Čaute všetci. Sranda je, že všade sú tu eskalátory, sú to aj veľké schody, ale tu sú eskalátory. Dobre, to nie všade sú eskalátory. Úplne najvyššie až nejdu. A už som hore, je tu zaslúžený výhľadík na Barcelonu. Pekné. Z tejto bočnej strany možno, že ešte aj krajší výhľad. Tam je Sagrada Familia. Chodím okolo nej metrom, musím tam ísť 150 cez deň. Barcelona Tower. No, vyšiel som to múzeum ešte z druhej strany, lebo ešte stále je zatvorené. A tu je nejaký štadión. A tam je tiež nejaký pamätník, či väža, či čo to je. Tak je to štadión, ale je to olympijský štadión, ale zhodou náhod tu teraz hosťuje od 2023-2024 aj Barcelona. Takže trafil som celkom pekný štadión. Tak ešte som tu zistil, že bol postavený v roku 1927 na olympijskej hry v roku 1936 a v roku 1989 bol zrekonštruovaný na olympijské hry v roku 1992. A toto je telekomunikačná satelitná väža,
vysoká 136 metrov, postavená na olympijské hry v roku 1992. Som v tom muzeu už. Listok stal 12 eur. Pekný veľký orgán, ale pravdom povedať, že som tu nenašiel zatiaľ nejaké že umenie, ani nič historické, ale budova pekná. O tomto orgáne tu píšu, že je z roku 1929, je 34 metrov široký, takto, 10 metrov vysoký, a má cez 10 000 píšťaľ. Toto píšu. To je ten orgán. Dostal som sa v muzeu hneď na strechu. Tu je ten olympijský štadión, kde teraz hraje Barcelona. Tam je televízna väža, 136 metrov vysoká. Máme takto výhľad na more. Tam je tá lanovka, ktorá ide asi na tam kopec, ale ja tam nechcem ísť, ja chcem ísť na tento tam, myslím. No, vidíme. Hej, to oproti je ten kopec, čo by som chcel ísť. Tibidabo. Tibidabo je tam. Toto tu je už ten najvyšší výhľad z tej strechy, už sa vyššie nedá ísť. Ale sa tam pekne odkryla aj Barcelona Tower, Sagrada Familia, Mačko Peček, miesto. Tak vyzerá maketa tej budovy, toho muzea. Keď som bol na vyhliadke teraz, tak to som bol vlastne tu. Som v nejakej gotickej časti muzea. Ešte sa dostávam k nejakým historickým veciam. Toto je taká škatúľa z 1292. To sú nejaké hrobky. Mince z roku 1354, 1396. Začína sa mi to páčiť stále viac a viac. Tak tento oltár je z 1383. A je z kostola tu na San Miguel de la Ciudad. V Barcelone sa vôbec netreba ráno ponáhľať, lebo je to tu skoro prázdne a som tu prišiel na 10:30. A včera sa mi stalo to isté, že keď som skoro ráno robiť nejakú aktivitu, nevedel som sa nikde ani nájsť. A ten istý problém som mal aj dnes. A všetko bolo ešte zatvorené. Aj pamiatky, aj obchody, aj všetko. Obrazec 1608.
Tuto bola gotická časť muzea a toto tu je časť z obdobia romantizmu. Vývoj peňazí v Španielsku. Takto to začalo, takedy si vymenali iba striebro a malé mince. Až to prešlo cez takéto zlaté, až po naozaj veľké mincovne. A cez naše eurá, potom bankovky, eurá a už sme tu. A tretia najväčšia časť je moderné umenie. Je to strašne veľké muzeum. A pravdu vám povedať, nechce sa mi tu stráviť akože celý deň, keď viem, že vonku svieti slnko. Toto sú už obrazy 1826 až 1894. Takže približujeme sa našim rokom. Sú nejaké časti, kde sú aj nabytky moderné. Už s poličkami. To v dnešnej dobe už nemáme. Tu som aj chcel odísť, ale moderné umenie má ešte druhú časť. Tak prišiel som sa na to pozrieť. No teraz mi jeden z ochrankárov povedal, že je to zakázané filmovať. Celkom zaujímavé. Keď tu už hodinu a pol behám s telefónom v ruke. Že pred muzeom toto tu trošku ožilo. Nazbíralo sa viacej ľudí. A na tom výhľade na Sagradu Familiu sa to trošku už zaplnilo. Pozeral som sa teraz, ak by som sa dostal tam. Musel by som ísť tu stadiaľ metrom tu, potom vlakom, potom lanovkou a potom autobusom tam. A najbližšie by som tam bol za hodinu 41. Tak uvidím, či tam idem teraz, alebo tam nepôjdem vôbec. Voda tu v stánku stala 2,50, čo vravím, tomu není až také hrozné. Ten street food, čo som ráno chcel ísť na raňajky, je už otvorený a je tam taká rada ľudí. Toto všetko sú ľudia, čo čakajú na radu do toho, že by sa dostali do areálu, kde robia hamburgery a hot dogy a hociaké iné jedla. Takže dám obeda kde inde, bo tam by som stál už rovno na večeru asi. Idem vám to ešte cez deň natočiť Sagradu Familiu.
Sagrada Familia je najvyšší nedokončený kostol v Európe. Teraz má výšku 138 metrov, ale ešte tam má prísť nejaký anjel na tú stredu na vyššiu vežičku a potom to bude mať 172,5 metra. Stavajú to od roku 1882 a ešte stále to není dokončené, ale plánované dokončenie je v roku 2016, kedy bude mať výročie jeho navrhár tejto budovy a to je Antonio Gaudí. V roku 2026 by to malo byť dokončené. 143 rokov už stavajú túto budovu a ešte im stále chýba 40 metrov. Sagrada Familia, ale nejdem dovnútra, lebo je tam strašná rada ľudí. Idem sa také nájsť a idem sa pozrieť na pláž. Ale kostolík pekný. A bude ešte krajší, keď to dostávajú. Na obed si dávam takúto paelu za 13,95. Takéto malé budke. Dobrá to bola paella. Paella je španielské národné jedlo. Vedel by som vymeniť. U nás by sa to volalo risotto s morskými plodmi. Dostal som sa na pobrežie, ale toto ešte nie je pláž, ktorú by som chcel vidieť. A moja pláž by mala byť takde tam, tak idem sa tam pozrieť. Toto tu je Playa de la Nova Icaria. Toto je pláž, ktorú som hľadal. Ale fúka tu trošku vietor a vôbec nie je až tak teplo, takže skúpania dnes nič nebude. Ale idem sa pozrieť aspoň v vode. Poviem vám, že zimná voda. Klasika, Stredozemné more. No idem naspäť smerom k centru. Tu by mali byť na pobreží ešte zaujímavé budovy. Toto tu je pamätník postavený v roku 1992 na olympijské hry. A volá sa to Zlatá ryba, alebo Barcelonská ryba. Je to 34 metrov vysoké a 54 metrov dlhé. Je to kovová konštrukcia. Takto na pobreží. Idem sa tu ešte prejsť na molo, na tej Zlatej rybke. Tam ešte sú pláže. Tam hotel mi trošku pripomína Dubaj, teda Abu Dhabi. Všade sa hraje volejbal, všade. Strašne mi to tam pripomína Burj Al Arab v Dubaji. Neviem si s tým pomôcť. Pekné pláže, dosť ľudí a to je ešte len marec, neviem si to tu predstaviť v lete. Už keď som tu, idem sa asi pozrieť tam na lanovku. Tam štartuje lanovka. Idem sa aspoň pozrieť, koľko to stojí. Playa de Barcelona a je promenáda. Vzadu Zlatá rybka. Som blízko pri lanovke a vidím, že ešte idú. Možno, že sa mi fakt podarí ísť takde na lanovke. Som tu a stojí tu jedna jazda 12,50. Podarilo sa mi tu kúpiť lístok, posledný, už za mnou to zavreli. Posledný lístok
A dal som cestu len tam, takže ja neviem priadne, kde to ide. Ale mám čas do večera, tak možno, že bude vyhľad na nočnú Barcelonu. Veď to tak je tam. Po asi 40 minútach v rade som sa dostal hore, ale to je zase veľká rada. Vyzerá to tak na pol hodinku. Aj snáď z hora je už pekný výhľad na Barcelonu. A na tie pláže, ktoré som teraz prešiel. Sagrada. Tam je kopec, na ktoré som musel ísť, ale už mi to asi nevyjde. Idem kvôli tomu na túto lanovku aspoň. Keďže zajtra už tady odlietáme. No dobre, som v lanovke, akorát začína západ slnka. Nejdeme. Celkom výška. Na lanovke to inak tak vyzerá. Celkom tlačenka. To odviezlo iba na nejaké námestie armády, myslím. Tam skončila tá lanovka a to je výhľad. Tam Sagrada Familia, Barcelona Tower, tam pobrežie. Tam kopec, kde som chcel ísť, ale nevyšlo to tentokrát. A tam by malo byť to múzeum. Výhľady, výhľady a výhľady. Celkom fotogenická je tá Barcelona. Už som zišiel dole, medzi časom sa aj zotmelo. Som na nejakej rušnejšej ulici. A na poslednú večeru dávam nakoniec len takéto hovädzie s rezancami. Takéto korejské reštiky. Toto bola reštika, kde som si dal tú večeru. A ne, nebolo to vôbec nič, nemalo to nič spoločné so Španielskom, ale bolo to fajné. Dobré ráno, posledný deň môjho výletu v Barcelone, zase sa tu beha nejaký maratón, tak vyzerá policajné auto Ford. Už tu začínajú nejaké bubnovačky, videl som tu nejakých bežcov, takže bude to maratón. Mne to letí dneska už okolo obeda, takže idem sa len najesť, dať si kávu, dať na výhľad a idem na letisko. Zase som tu, dnes je nedeľa, je 9:30, dnes je komplet všetko zatvorené ešte. Vôbec nič, ani dole v metre, ani nikde. Idem sa tu pozrieť do overenej kaviarničky, či aspoň kávu dostanem. Došiel som do tej arény, do tej okrúhlej budovy a skúsim sa dostať hore na strechu, na ten výhľad, ale neviem, či sa mi to podarí. Aha, asi sa mi to fakt podarilo. Dokonca reštiky by mali byť tu hore. Aha, fakt. No. Píšu, čo je čo. A toto je fontána, ale je v rekonštrukcii. Aha. Tento výťah som skúšal, ale teraz nefunguje. Aj pri tom som vlastne včera ešte bol, to je ten televízny vysielač. Je to muzeum. A na tej strane je ten kopec, kde som to chcel včera dostať, ale bolo by to náročné a zdĺhavé, takže na budúce. Tam je ešte Sagrada Familia. A
A tam vidno tú lanovku, čo som včera s ňou šiel. Toto tu. Myslel som si, zobralo ma to tam niekde. A myslel som si, že zoberie ma to až tam. A stále taká, aby mi potom mali z autobus rovno na letisko. Pod tým celým je metro ešte. Všade sú vchody do metra. A reštaurácie hore, klasika, všetko pozatvorené. Aj kaviárne, aj reštaurácie. A posledné raňajky, si dám takýto burger. V takejto kaviarničke. Nezlý burgerík. A už sa lúčim s Barcelonou, kráčam na autobus. Na autobus na letisko mi už neplatí ten lístok, čo som mal. Tento stal 7,45. Tam pozadí už vidno aj nejaké hory. Ja už som na letisku a tento sa môj výlet v Barcelone končí. Dávam si tu ešte posledné španielské pivo San Miguel a letím naspäť do Viedne a víkend v Barcelone za mnou. Čauko!